Fortnite Battle Pass. I just shit on my ass. Put it on my PC, cause I need it to get that Fortnite Battle Pass. To vy ste chceli, dámy a páni, aby to bylo Fortnite, že? Fortnite nie. Ďakujem. OK, čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dnes tu máme ďalšie video z hry Skater XL. Ako môžeš vidieť, nachádzame sa už v hre. Rovno takto narýchlo, bez žiadneho skejťackého infra a nič také. Takže mohli by ste sa pustiť... Vypnutý kontroler. To video z GTAčka, jak sa mi písali na Instagram, že je z GTAčka, tak chystám, pracujem na tom. Bohužiaľ, GTAčko, nejak mi to, keď zapnem OBS, začne mi to extrémne sekať, tak rozmýšľam, že ako inak, aký iný spôsob nájdem na to, aby som spustil a urobil video z GTAčka. No nič, takže ja by som rovno išiel trošku pojazdiť na skate, samozrejme, keďže sme v hre Skater XL, že čo iné by sme tu robili, takže poďme takto skúsiť slide. Tak nie. A ešte pekne padneme. No, ja by som si dal asi túto tu dropiť nejaký, pretože mňa extrémne baví jazdiť na takýchto rampách. Takže ja by som sa presunul asi niekde sem. Toto tu ma baví. Táto tu ma bavila minule. Takže poď. Poď. Dobre. Nice, dobre. Takže... máme nejakú otočku, no. A toto sme ešte neboli. To som si ani nevšimol, že to tu niečo také je. Tak ja už mám nápad. Ja už mám taký brutálny nápad, počúvaj ma. Ale rozbehneme sa, dáme hento manuálom a variálky flip dole. No poďme na to. Rozbiehame sa plnou rýchlosťou. BUM! Manuál? Nič. Mne bude robiť ten manuál extrémne veľký problém. Teraz sa netrafím. Aspoň... to mám strašne štve, že tam je nič. Proste ty ideš na rampe a ty sa netrafíš a proste je tam nič. Keď jazdím druhou nohou dopredu a ja som tam... prečo ja tam nechcem skákať, čo vidím? No! Oh, mali sme manuál, ale teraz mi kamarát volá. Prosím. Takže vyrušujem ťa? No, môžeš pozdraviť do videa. Dobrý deň. Telefonát vybavený, môžeme ísť dávať naše triky fajné v hre Skater XL. Jak tam je ten schod, tak proste mi, ja som vtedy prestal robiť manuál. Lebo on vyskočil. Vidíš? Ono mi to proste vtedy prestane robiť. Sakra, ale pekne si prdel nabil, johoj. Tak tá manuál asi nedal, kámo. Ja tam neurobím proste ten trik. Proste nie. Tá postava si proste povie, že nie, nedáš to. Proste budeš to točiť 20, už 10 minút to točím jednu túto hovadinu. To asi bolelo, že? OK. Bez manuálu. Bez manuálu. Tábu. Chceme to s tým manuálom. Dám tomu ešte dva pokusy, dám dva pokusy a ideme na ďalší spot, na ďalší trik.
Manuál tam bol. Manuál tam bol, ale nebol cez celé. Počkaj, teraz to nepokaziť. Á, čo iné, že? Čo iné by som robil, ako pokaziť to. Posledný pokus a ideme na ďalší jump, OK? Dobre, ďalšia vec, čo ma extrémne láka, je tento tu obrovský oblúkový rail. Neviem, ak sa to volá presne, ale extrémne to láka. Takže mohli by sme to aspoň vyskúšať, že jak to dopadne, či to dopadne dobre a či dopadnem vôbec. Či vôbec sa trafím na ten rail. Hen, hneď, hneď, hneď! Hneď na prvý! Hneď na prvý! Tak toto si robíš doma srandu. Alright, dobre, tento spot máme finally za nami. Akože nemôžem hovoriť finally, pretože som na ňom strávil asi že jednu minútu. Ale... Dobre, poďme sa pozrieť na ďalší spot. Nachádzame sa na klasickej mape Easy Day High School. Hneď prvá vec, čo ma zlákala, je hneď táto začiatočná vec, toto zabradlie, že mohli by sme vyskočiť, dať na ňom nejaký pekný grind, keď tak by som chcel aspoň urobiť nejaký grind, čo chcem urobiť a potom dať niečo z toho dole. Uvidíme, zase som to bude robiť. Takýto primitívny skok bude robiť určite zase ďalšiu pol hodinu, že? Máme tam kýflip na to? Jož, kebyže to sládne dole, tak to by bol najepickejší trik. Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Nebolo to nič extra mega, pretože dajú sa určite vymyslieť rôzne veci. Ak sa mi podarí do ďalšieho videa som skater XL zohnať bratrancové klipy, tak ten ti ukáže, jak sa to hrá. Bež mu dať ináč follow na Instagram, sem ti vybehne môj a sem jeho. A na mojom Instagrame sa už o väčšinou o pol hodinu dozvieš skôr, kedy vyjde video, takže budeš môcť byť prvý na tom videu. Idem si nájsť narýchlo ešte ďalší spot. Našiel som spot, ktorý si určite musíme dať. Skúsiť aspoň tento tu oblúkový grind. Oh my god. Neviem, že či bude treba nejak s kontrolerom robiť, asi hej. Či sa to nebude... Same. Poď, poď, nezastavuj. Ne, dá sa to vôbec, ale musí, keď to tu je. To proste nič, jedine, že keby sa rozbehnem odtiaľ to. Dobre, podľa mňa toto by sme mohli už rátať, prosím, toto by sme mohli rátať. OK, ja ďakujem za zhliadnutie tohto ďalšieho videa z hry Skater XL. Ja dúfam, že ste toto ďalšie video páčilo. Ak áno, tak si sem bacne odber, like a daj zvonček, aby ti neuniklo ďalšie video odo mňa. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čauko.